naštartuj, Luky, naštartuj, ako štartujeme. Brum, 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 brum. Ako naštartuješ, Luky? Ako naštartuješ? No. Áno, áno. Necháš ho, on bude. No teraz môžeš za kormaník a správ tutút. Správ tutút, Luky. Naštartuj pekne, naštartuj. Brum, brum, brum. No a pekne. No a pekne choď, autičkom, áno. No. Opatrne, tak. Šup. Bola havária. Šup. Čo to tam je? Pozri, pozri. Ej, to má rád, že? Takúto skákavú loptičku, že? Hop, hop. No, hop. Požičiaš, áno? Požičiaš Lukáškovi, áno? Požičo to dve. Požičiaš? Požičko, no. No. Kde je? Tak. No, hoď pekne, hoď. Hoď. Hoď Natálke, tak. Tak, a aj Natálka tebe hodí, áno? No, a už teraz sa ukáže jeho technický grip. Ale to nemôžeme, Luky. Môže. No. Zapneme toľko. Poďme, Luky. Nejde? Nejde televízor? Nejde? Čo je tam? Čo je toto, Luky? Povedz báger. Je tam báger? Áno. Povedz báger. Čo je to tam? Čo je tam? Poďme. Aha, poďme. Poďme, mami. Poďme. Aha, čo mám? No. Čo má? Čo má Natálka? Hop, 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 hop. Hop, hop. A urob gól, gól. No, čo tam je? Pohľadaj. Povedz, čo tam má Natálka. No. Čo to tam máš v ručičke? Čo to je? To je prasiatko. Prasiatko? Ako robí prasiatko? Ako robí prasiatko? Luky, ako robí prasiatko? Jak si stíchol? Kvik, kvik. Kvik, kvik. Kvik, kvik. Dáš Lukovi kocku? Povedz páči. Lebo Natálke, daj pekne Natálke. Daj Natálke. Daj Natálke. Ďakujem. No čarenko? Dobre, super, stíkam tomu, no. Sme sa napapali a oni na jedno už išli von a teraz sme došli pozrieť Petu Janku Horákovú, Ujka, aj Natálku, no a ideme ešte von, no. No a už Ujovorí ho piluje, natáča. A vy čo rokáte? Chystáte sa? Nejde? Dobre, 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 dobre. A kedy po obede, alebo až večer? No jak sa vyspinká, tak, dobre? Dobre, dobre teda, dobre, no. No, čavenko, pozdravuj pa, ahoj. Lukiko, ale to nemôžeme, opatrne, pomalým